Dobre, točí nám. Aj zvuk nám točí. Zdravím všetkých chlopov tohto videa. Dneska tu kolega konečne. Už milión rokov sme ho nevideli na tomto kanáli. A tu máme také netradičné video, ale dúfam, že bude niekedy tradičné. Máme tu už, netočím toto začiatok videa, vôbec netočím video, tak je v poli, v lese, pri mori. Speedbikeom s babetkou. Ale točíme to už tu v izbe doma, takže dneska budem s kolegom hodnotiť vaše stroje, ktoré ste mi posielali na Instagram, preto tam hoďte follow na moje dve Instagramy. Takže aby ste nič nezmeškali, tak môžete dať tam follow a potom keď ešte niečo také budem točiť, niečo také bude prebiehať, tak budem dávať storky o tom. Máme tu aj kavičku takto, môžeš aj ukázať svoju, že ťa tu nehľaduješ tu mňa. Otvor dvere a vypáď sa. No už zapínaj. To som v sebe posielal, že Kotleba informuje, že na nový rok sa na miesto ohňostrelu budú páliť osady. No a vlastne v tomto hodnotení ma najviac zaujímali vlastne vaše stroje, že na akých strojoch sa moji fanúšici, moji sledovatelia sa vozia. A neplánujem, že takto hodnotiť, že od 0 do 10, že 0 a 10 bodov. Pretože je to ťažké a veľa strojov prišlo mi. Ja som ti neposlal, počkaj. díky, hodnotím. Budeme proste pozerať, spravíme takú, neviem, že recenziu freestyle, že čo máme na motorke a čo nemáme a aká je to motorka. No, pokúsim sa, nepoznám všetky motorky na svete. A ty poznáš? Nie. Nie. Tá on nepozná ani tie, čo má v garáži. Dobre, takže prvého tu máme. Babetka 210, tak to si môžeme priblížiť. Zaujímavé, má tu zozadu tieto kufre však. Aj Delortik má, bočné sanie. To vyzerá ako batéria. Čo, zozadu? Hej. Hej, že elektrobabeta. Aj prednú masku má. A ináč, pozri čo má tu. Hej, vidím, že má na chladenie. Na chladenie, jo. Hej. Deflektor, či jak sa to volá. Kámo. Sranda. Tiež som plánoval, že by som si dal, ale nedal som. Vidno, že typek asi aj jazdí takto, že po hlavnej ceste, tak to má prilbu. A takže poslal jednu fotku. Ešte som zabudol povedať, fotku máme od Maxa, ďalej ideme Tomasino. Takže napísal, že posielam fotky, medzi fotkami je trochu čas. Kámo, ja miešam češtinu, slovenčinu. Fotka je trochu časový rozdiel, tak to vypadá inak trošku, ale už to mám zase rozdelené inak, zatiaľ bude content na YouTube. Jasne, že bude. Takže toto je pravdepodobne tá stará fotka, nie? Počkej, dáme si. Hej, to je kámo, pozri tu. Dobrá. To, že aby one. To si musím tiež dať. Aby neboli žiadne poruchy. Takže kúkneme najprv tu pred, jakéby renováciou. Kámo, revolúciou. Pred renováciou, chlpe, vyzerá ešte lepšie než moja teraz, že? Takže tlmiče na bielo, no okej. Nedával by som asi. Kebyže má aj iné tie časti babety čierno-biele, tak by sa to hodilo. Ale pekne to spravil, počkaj. Aj tu zo spodu má onen. Späťák. Toto späťaky sa mi páčia také, ale... A fajné sú, že zo spodu to máš a že ti moc nezavadzajú one. No dáme si tú novú. No teraz je to už lepšie, pretože máme tu aj čierny blatík a celkom fajne pasuje. Aj čierna-biela. Jo. Nalepka, Daj to tu prvú. Čo? Á, plás rozbitý. Jaj, to do mňa sa učil. Pekne. Pekná. A čo si chcel s prvou fotku? Že tu mal ešte Origo. No ako, Origo je Origo, aj tamté sú originálne. Tlmiče predné, ale z tých novších babiet. Ja aj fakt vlastne, on staršia babeta, vlastne starší typ, jo, podľa tých tlmičov. Ale tu už to má prerobené, keby na novší ten typ. Ale kebyže už, tak že novšie dávam, tak masku by som dal. Ďalej tu máme od Vladimíra. Tu tuším na mobile som pozeral a bola tu správa, ktorá sa dá len cez mobil pozrieť. Ona bola vlastne sfotená, že na foťák, aby pre lepšiu kvalitu. Opäť novší typ babety, predné tlmiče krásne, prilba. 200, to je 225, kámo. Hej. Jo. Toto je taká, že čistá. Jo.
Drapaky má, Mhm. je pekné toto. Aj košík zozadu vidíme. Tak jak to takedy bolo. Jo. To je pekné. Že nepchal do toho ruky. Kámo, ešte aj jíkov tu je. Tu klasický jíkov. Aj tu som si ináč všimol, že tu nie je jak ten kryt na reťaz, vieš. No však nemáš tam pedál. No však hej, aj tu proste topka, mne sa páči. Aj celkom vzácna je, no. Som zvedavý, kto pošle tiež 225. No uvidíme. Tu máme Paťo. S tým som dosť toho veľa písal, takže poslal vlastne bike s motorom, s tým pomocným vlastne motorom. 80 to je tuším. A nehovoril som to moc, ale aj ja by som vlastne chcel taký projektík zrobiť, ne kamo? Že by sme takto, že jazdili chlpe. Tuším 3 litrová nádrž či aká. A tam je video. Hej. To sme sa tu bavili, že či mu zadiera, či nie. No a to ešte, že s kamošom bol. Že on na kolbežke, ten na babete. Tuším, či som to správne pochopil. Jo, a ešte takto. Z boku. Bike. Pekný. Jo. Túto fotku máme od Paťa. Ak si hľadáte spôsob, ako zjednodušiť a zlepšiť jazdu na motorke, odporúčam vám spoľahlivý CarPlay od značky CarPlay. Na ich stránke majú veľa rôznych CarPlayov ako pre motorky, tak aj pre auta. Taktiež tam majú autopríslušenstva, takže neváhaj. Dole v popisku je link na ich stránku a taktiež zľavový kupón JAVA, ktorý keď použijete, tak budete mať 30% zľavu. Ideme ďalej na Tamaru. Čudo, ne? Že dievča. Takže máme tu bovetku 210, ona poslala vlastne 3 fotky, sa mi páči chlpe úplne. Hej, pozadí. Úplne letný vibe, kámo. Opäť starší typ, tu nevidno moc, či to je Delorto, či Ikov. Plasty všetké má, nejak ja. Toto by mi už trebalo, mne už by trebalo všetké plasty, kámo, kúpiť. Celú bavetu by ti trebalo, nie že iba plasty. Dobre, ďalej, Mustang, kámo. Ten, ktorý si ty zradil. Takže taký žltý Mustang, keď dobre to je na fotke sfotené. Biele blatníky, filter, aj športový, vidíš? Ale z Origo to ide lepšie. Odporúčam nechať Origo a lepšie otáčky. Jo. Takže tak, ďalej tu máme Čezetu, dajakú, neviem presne aká to je, nevyznam. A to je úplne chlopec stará podľa mňa. Neviem, či je moc funkčná. Jasne, že nie je funkčná. Nie no, nevyzerá moc funkčne, ale Ale vzácna je podľa mňa. tu máme Tomáša. Jo. Ďalej fotka od Tomáša. Tu máme Pionierik. Už teraz máme, teraz je to prvý vlastne Pionier. Jak z Bazoša. Hej, fotky jak z Bazoše. Fajná ryba ináč. Loven. Nie. Pionierik, takto fotka z boku. Taká patinovka, podľa mňa. Či? No. No a ďalej ešte tu tak z boku sa mi páči ten vlastne výfuk. Dutnič sa volá, či jak? Doutník. Dutník, hej, presne. Pirát, no, cestný pirát. V pohode patinovka, asi, neviem či to je. Možno, nie? Sice. Podľa mňa už bol strekaný. Hej. Zrenovovaný, ale v takom 50-50 stave. Poďme ďalej na Alexa. Fú, toto enduro, toto typek ide, toto ide bomby, chlope. Ten blatník, chlope, to... Ruky polámať, kto toto zrobil, chlope. Taký cross normálne. Tu máme zelenú takú, dá sa povedať, že zelená, či? Hej. Zelená babetka. Dozadu nemáme to tie plasty, jak aj ja, ani toto. Hlavne si tunak dať ten... Štublík. Dobre zacigané, ne? Tu daj, ako si dal homemade to tu, jak aj... Navlek. Hej, vidíme, má bzučiak, má vypnutie motora, na volante, všetko. Jak aj ja. Cross. Tu toším 4 fotky poslali, počkaj. Podľa mňa to nešetrí Krásne. na poli. Hej, nešetri to určite. Jo, máme tu Delorto. To sa mi zdá, bo tam má dieru v tom plaste. Hej, mám. To je jak aj ten typek z tejto strany. Vidíme aj bočný stojan, tak to tu má. Oj. A na čo má ináč aj ten? To ten má na opravy. Ja, môže byť, hej. Je celkom to pohodlné sa opravuje. Alebo vlastne aj tento bočný si dáš
a s ním vlastne si priparkuješ babetu tam, kde nemôžeš s týmto priparkovať. Vieš? Že ti balans nechytí a spadne ti. Ďalej nám poslal tu Martin, babetu 207, tiež teraz je tu prvá vlastne. Každý Delor to. Každý Delor, to je už vzácna schopné mať. Jíkov, no. Delortík, tu máme, sranda, že na 207 inak ho nedáš, pretože máš tento kryt predný, cross svetlo. Tu som tiež mal také diel, potom som to dal dole. Tiež tu vidíme dajakú onu, aby sa pohodlne jazdilo. Ale to nie je už to No s bicyklama. to s bicyklama asi. Stalagmity či stalagnity mu vyrastli. Pyramidy. Ale nemá jeden plech. Jo. Nemá plech ani prsička, však to ani jaká nemá prsička. Ale plechy máš. No a tu máme, vidíme. Fotí z tej lepšie strany. No fajne slnko svieti. Ale nebudeme tu porovnávať, že či je pekná fotka, či nie. Teraz sledujeme tu stroje. Tu hrdzavé koleno nám. No to... nám. Jak nám. A enduro, no také 50-50 enduro pneumatiky. Jak ja. No, Ja mám také. Ale Bylo zadné. typek si kúpil iba na zadné, že... Ja som vedel, že ty nikdy ho už nekúpiš, keď raz ho nekúpiš, potom tu vody. Ďalej, tu máme od Patrika, viac fotiek. Už vidím, že dačo s tým je. Už. Teraz je oranžová, ale ešte nie je dokončená. To je asi toto. Kámo, to čo je s tým? Pozri. To vyzerá tak, no, zaujímavo. Vyzerá ináč jak oné. Jak Lego, jak nejaká poskladaná, Jaká ona hračkárska. No, ide. Ale pozri, má prsička, kámo. Ale nemá nalepky. Nemá nalepke, ale má zase prsička, vidíš. Každá babeta je iná. Každý má niečo, ale nemá ani plast, ani plechy mu nesedia. Sú originál? Nie. Ja to vyzerá, kámo, jak vyrezané kde proste. Aj Jíkov karburátor máme, vzácnosť celkom. Akože má tento plast, len nemá nemá tu nalepky, ale má prsička. Ale tie prsička tiež sú vyrezané zakade. To nie sú, kámo. Fakt. No ja mám pocit, že nie sú také, že úplne, že originál. Vidíš, aj veľká tu je diera úplne na tomto. Hej. Vidíš? A tu ešte na pozadí máme, ani nepozeráme, vlastne aj tu máme babetku 210. Ale tiež taká trošku poskladaná. Poskladaná, tiež mi tak príde. Podľa mňa nádrž je z inej. Toto všetko je pôvodné, len nádrž tu je keby. Ale pekná. 207, taká, že každý sa snaží do jednej farby. Alebo že do dvoch. A ďalej máme od Samuela. Som mu aj napísal, že či to má Deluxe, pretože som bol trošku zmetený, že tu vpredu máme hliníkové vlastne. Zadne nie. Hej. Že vpredu má vlastne koleso z Deluxe babety a zadu nie. Ale praskol mu jeden elektrón, takže tam dal normálne koleso z 210. Vidíme aj toto. Nové svetlo, hej. Čo si chcel kúpiť, ale nakoniec radšej ne. Ale vzácne, kámo, Deluxe mať. Košík, tu mám. Aj pekná fotka sa mi páči. Tak, jak je pole tiež letný vibe. Nech sa páči. Nám sa to páči. To už počkaj, to prvá Deluxka, ne? Sme nemali. No, ešte nebolo. Takže nastal technický problém, pretože tu na jeden chat, dúfam, že iba jeden chat mi vlastne zmizol. Máme tu Tamaru, ona poslala 2 fotky, takže pozrieme si. Tu je prvá fotka, je to 250 Pitstar. Pekný polep, celkom sa mi páči, aj ten rám, taký zeleno-žltý, dá sa tak povedať. Sice neviem, jak to je v realite. Aj svetlo má, pekné enduro, tu aj druhá fotka. V pohode, 250, aj dobre, že tu je prilba. Môžeme ísť ďalej. Ďalej máme od Dandyho, Daniela, tu Java 350, 638, prvá, tu zatiaľ máme. Plne výborná, aj páči sa mi fotka. Aj pekne sfotená. Jo, s foťákom určite, bo iPhone také nedá. Tu aj druhá, top. Je pekné svetlo. Hej. Pekne zachovala, je. Dúfam, že je funkčná. Potom tu tento pitbike ináč nepoznám. Poznáš to tu? Čo sa mi mári, kde som ich videl, ale... Takedy tu behali, ale už nepamätám. No a vlastne tu máme tú javku.
Tu má náš dve späťaky a tam nemá dve späťaky. Tak si spadol. Si spadol, no. Ešte jedna fotečka. Tu má aj nálepku ešte. Mm. Na blatníku. Jo, aj nalepka tu je, aj Mickey. Namiesto Javy tu máš Mickey. Už vôbec tie fotky nie sú na Instagramoch našich, ale... Pohode. To čo? No. Ďalej tu máme od Štefana fotečku. Najprv, teraz mi to prišlo... To je betka? Nie, to MPK Corrado. Ale no, podobá sa, dá čo také, ale keď teraz som to tak pozeral a keď takto si priblížiť a trošku ešte oddialiť, úplne to je jak nejaká vytunená, úplne 210. Ešte daj, ešte. Takto, že? Takto, hej. Úplne To skôr vytunená. Simpson by som No, povedal. ale toto Kvôli tým vlastne manžetom. predok. Ale ako, hej. MPK Corrado, vidíme podľa motora, že je to štvortakt, trojválec. Aj pekná. Veď 4 šroby tam má to štvor. Toto sa dalo, musí byť pohodlné. Hej, chlpe, na tom by ísť na trip. To je vlastne náhrada za babetku starú, čiže rovnaký štýl. Hej. A pekná prilba. Takže poslal jednu fotku, Ďalšieho tu máme Matúša. Matúša. Matúš. Poslal dve fotky. Ten klakson si musíme kúpiť. Hej, ale kámo, pozri, oleda pozadie. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kamionov. Bohatý. 7 kamionov, koľko miliónov eur? Dáme tu tak dole, že koľko. No, minus svetlo, aj onen. Tu nemá. Blatník. No Plast. Plas. Aj tu z boku pozri, čo má. Reflex, to by som dal dole i hneď. No neviem. Ja by som to dal A ja by dole. som to dal dole. Aj toto by som dokúpil, kámo, kebyže teraz mám hodnotiť svoju babetu, tak ju tak zahitujem svoju babetu, že jak strašne vyzerá, že tam nemám one. Neoškretá, volant rovný, svietí, trubí. Ak náhodou chcete mať takú babetu jak ja, tak musíte mať krivý volant, musíte mať tú dieru úplne tak zahnutú. Musíte byť tak skúšení, že za jeden trip spadnete 3-krát. Hej, Koľko? 2-krát. Kámo, Na rovnej ploche. prepočúvané koleso. Ale hej, hovno. Nikdy v živote som nepadal. Najviac skúšený vodič. Nikdy v živote som nepadal z motorky a tu Vieš- za trip 2-krát. Pôjde. Červená, jak u mňa. Ďalej. Janzik. Takže v popisku som videl Java 05, ale najprv začneme tu na z babetky. No, babetka, pekná, A nemá dajaká volant, skôr takto vieš. To je- Príliš blízko k sebe, či sa mi to len zdá. Robil pull-upy, vieš. Mhm. Preťahoval. Hej. Aj to späťák má. Nálepky má všetko. Jo. Plasty Novšia asi má. Novší typ babety, tam som to nehovoril. Či starší, či Ale novší. teraz zabudol. nevidíme, či to je 210 alebo 215. No hej. A on by napísal však. Tým sa Ale- musia ľudia Ale chváliť. Fields nemá. Jo. Ale Však to- originál nebol, takže Hej, no. kľud, hej. Je to v pohode. Aj To plasty vieš, čo mal. mi pripomína? Jak doktor. Ja, Vieš, hej. vieš. A nemá trošku krivý predný blatník. No, jak ja na Mustangu som mal. Ale jak ja na pionieri, tak si môžeš ho hýbať. Ty si už vypil kávu kedy? Dávno. Jak zistil? Potom tu máme postihnutý pionier. Pole kope. No, dobre. Keby utiekol z psychiatry. Aj toto pozri, čo tu má proste, že... No, však to si vie, vieš, tak predáva. Ale to kámo, typek asi No, tak dobre. spadol, pozri, jak... Hej, Pozri vidím, ten vidím. výrez na filter, dobre. Kámo, ruky polámať. Tu máme opäť trošku krivý mi príde. Trošku? A to tá babeta. Jíkov, bro. Nie. Či? Delorto. Nevidno. Dobre, Janzik nám to poslal, Pionier 05, má to v popisku Ale napísané. má drapak má zadný. Ja, hej, fakt. No, hej. Ďalej máme od Juraja. To som nebol. Fakt? No, ďalšia Deluxe, predsa. No, Zadu Škodovka, Škodovka, no. Škodovka stará, tuning, more. na rally. No, Topka, ale topka. pekné. Pekná. Vidím, že nový kohútik má, Delorto. Hej, novší typ, ja si to asi ani nemusím hovoriť, keď to je Deluxe, no. Máme tu aj Delortik, bočné sanie, Kohútik. pekné nalepenie, kámo, pozri. Ale plasty mu chýbajú. Hej, vzadu plasty, ja som si šiel. Hej, plasty Minus 5 bodov. Minus 5 bodov, pôjde. Hej, Škodovka. Tá rúžová s tou modrou a bielou pekne sedí. Pekná Jo. kombinácia. Tu ešte spredu. Koleso. Aj tebe príde, že také je trošku, jak mesiac. Či nie? Kus. Či to je tak sfotené? Bočné sane, neviem prečo si kupujú bočné sane.
Mne sa páči, keď to hučí. Keď nechceš akože ísť úplne do vody, že takto vlastne po karburátor. Prečo? No však, ale to nemá žiadne využitie. Máš využitie, že ti nezatopí motor vlastne. Že ne? Keď máš bočné sanie, nie. Máš v tej istej úrovni, no možno o centimetr. Hej. Nie, ono ti, nie, fakt. To máš vyššie toto. A bicykel má. Aj, mohol aj ten poslať. Mohol. Takže fotka spredu. Takto Ukáž, koľko má najezdené? Tam už hrdzavie je. Jaj, bo nemá plastik, kámo. Teraz si váži to tu. Deluxku. Ja nemám tam plastik. Grand Lux. Aj bike tu pomaličku už vidíme. Neurakom. Koľko má? 5100. Dobrá. Si aj všimni, Sa mi páčia toto. hej, že kamo, No, jak na my to- pitbajku. Potom máme od Dany, je to asi Daniel, či? No, babetka 210. Vieš, jak mi to príde? Že jak... Keby polet, ne? Hej, niečo také, ale keď v Nemecku robia tie Simpsony, čo majú keby umelú hrdzu. Vieš také. Čuješ, toto som Čisto. som akurát chcel povedať, že aj, možno aj tu hodím nejaké fotky, aj robia na také normálne, že na Ferrari, na Lamborghini, poriadne auta, dávajú proste polep, že hrdze. A to vyzerá, že dobre. Ja som tak chcel spraviť na Mustanga, ale chcel sa mi s tým srať. Jedno dodelám lak a bude to kráska. No aj už len ten lak. Jo. Si predstav, že toto není, Ale že... plasty a toto má v pohode, ako pekne. Ale sedadlo má pôvodné, vidím. Radšej si kúpiť dajaký návlek, aby Nejak sa zachoval pôvodný stav, bo ty už doďubeš, čím ďalej, tým horšie. Ale s pionierom má pačky. Nie. Hej, pačky. Tu máš? Určite. Ja však na bebete je taký. Ďobka. Tiež má Delorto s bočným saním, zase Každý opäť. dáva bočné. XD. Meno... Neviem. Dobre, máme tu pionierik, modrý, aj brúško biele, vidíme. Neviem, či to je, vyzerá jak patinovka, ale... Tiež, no také to je, podozrivé to je. Vidno, že si váži sedadlo pôvodné, tak si tu nahodil dajaký ten. Alebo už má potrhané. Alebo že potrhané, hej. Tu zo spodu čo máme? Neviem. Aj dajak má naklonenú toto. To ja som mal. Tu má ledku, kámo. Pohoda, chill. Pekná. Opäť ten dutník, výfuk. Doutník. To po česky doutník. No to zhora vidíme to sedadlo. Z pionierské tie. Som hovoril, že má ten na babete. Jo. Ale pekne. Ten výfuk by som trošku dačili, možno by sa ho dalo zachrániť. On je iba špinavý, on ma podľa mňa striekal. Ale pekne, že tu máte vlastne jak lišty toto. Gumy. Hej. A momentálne vypadá nejak takhle. Opäť nepodporovaná správa, hodím tu také fotečky. Ďalej tu máme od Martina, jednu fotečku poslal, Babeta 210. No konečne takto, čo nemá bočné sanie. Opäť má tu taký filc, čo aj ja mám, a však to je kopia mojej. Vysoký voľnobeh typek mal, vidíš? Vysoký voľnobeh. No a nálepka tu k boku, staršia, čo? Že inak v pohode. Jo, staršia výroba, aj páči sa mi, že vlastne na staršiu výrobu dal aj nálepky, aké aj majú vlastne byť na tú staršiu, že nedal tu nálepky z Deluxky, jak kolega, no a pekné. Ďalej máme od Patrika, poslal aj video, takže z Fichtla mám jen video, bo šel hneď na renovácii a pak mám Babu 210 a Manetko Rado. Možno si pozrieť. Čiže už vidno, že má to zasanie. Ja tam sa mi páči, že tu dal vlastne na Imbus tie šruby a sú čierne a proste pohode to ale vyzerá. podložky by som si tam dal. Tak zase podložky by bolo vidno ich vlastne. Tiež ozdobená pekná, zimná fotečka. Pekne, môžeme si aj kúknúť, tu na video máme. Nie, no, To je Pionír. Autorské práva. 21 Pionierik, tu máme ešte Babetu a Corrado, jo. Poriadna hlava, ne? No a babča. Ďalej máme od Davida vzácny kus, 250 Java,
A chlope No. asi 250, tuším, že 250. Vidíme Reuma plechy, kámo, rešpekt, akože v pohode, sa mi páči, ale vlastne Reuma plechy a je to nejaká vzácnosť. Opäť letný vibe, asi letný. Kámo, taký stroj mať, chlope, odchod, pekné siatky. Ďalej Mirek nám poslal fotečky, dve, Mustang. Čiže opäť vidíme. Košný filter? Ja, však to je, pozri, však to je oné. Tuning, no. Tuning. Kámo, ten musí lietať strašne. No. Aj tu má športový výfuk. Výfuk. Nie výfuk, ale ten Filter. filter, jo. No a toto máme ČZ. 175. Moc do ČZ sa nevyznáme, aspoň ja. A Juro, neviem. Ďalej tu nám viac toho poslal Damian. Toto neviem čo je. To je asi nejaká čínska. A keď je to Japonec, tak prepáč, hej. Počkaj, však môžeme ísť na profil, možno tu má. Yuki TR125. Poď Japonec, ale Čína. Pochádza z Turecka. Značka Yuki vyrába motocykly, skútre a toho vozidla hlavne v Turecku. Ale diely môžu pochádzať z Číny. Takže taká turecko-čínska motorka, taký má old style, nie? Toto svetlo také. Jak DTčka. Pekná červená, potom tu aj máme Pionierik. No je to moc ne. Už dopredu, vieš, hovorím. Pionierik 21, parádna, zrenovovaná vidím, pravdepodobne zrenovovaná. Ak nie, ak to je patinovka, tak zachovala. Potleskám. Opäť dutník, výfuk, sa mi celkom páči. Aj to sedadlo. Už je, hej, ja si myslím. Ďalej máme od Tomáša fotečky, tu na Pioniere, do C1 pravdepodobne. A celkom sa mi páči, chlpe, fotka, nie? Plný letný vibe. Pekná fotka. To sú obidve jahočí s kamarátom. Pravdepodobne s kamarátom, tak by tu došiel na to. Ferrari, more. No. Ferrari. Ďalej, to máme MZ. Neviem, čo k tomu mám dodať. Pekná muzitka. Jo. Dačo to má od stáček. Keď tiež takto dať plné, by som povedal, že to je Simpson. Takto. Potom asi nám ešte dačo poslal, hej. Ten má dosť strojov, chlopem. Tu máme taký pitback, vyzerá to jak malý pitback, ale s motorom 250. Nie? Toto koleso úplne 14, keby. Či? Ale môže aj toto môže byť 125 motor. Nie, toto 125 nebude, kámo. Môže byť. Tak hore väčšinou 250. Počkaj, zistíme. 110 môže byť. Vieš, môže byť aj 100. Môže byť aj 110, sme teraz našli. Nevieme to presne. Potom babča, klasická, starší model. Toto sa mi páči, jak má biele na pneu. Jo, celkom také good. A to si vieš aj ty zrobiť. Ja som chcel. Tou fixku, aj tu má. Hej, to on sám robil toto. Sa mi páči tiež, opäť klasika, nálepka, nálepka na pre staršiu verziu. Babety Eco, vidíme Eco. Poď, aj má tu tiež šruby. Na sedadlo nejak ja. Môžeš vybrať proste. Opa, tak kávo, typek má stroj, opäť. No risk, no fun. Akrapovič. Ale to asi len nálepka. A buď nálepka, buď fakt si typek dal. Betka. Jo, potom tu máme Betka, tiež nálepka Akrapovič, čiže víš, som jak detektív, že môžeme si pomyslieť vlastne, že táto nálepka tam bola tiež nalepená. Je to možné. Čínska Java Betka, motor, štvortakt. Odzadu si dal nejaké tie ešte. Brašne. Jo. Takže ďalej Alexander nám poslal fotky, aj videa, môžeme začať s videa. Zadu tu vidíme nálepku. Takže staršie tí babetky 210, tu trošku. To už vychodené trošku, no, od manžet. Hej, trošku najlepšie vychodené. bolo ich pri ZSK páskou. Hej, ZSK páskou. Ďalšiu fotku si dáme trošku naklonená, ne? Tak trošku. To tak Krivá zem. Delortik, to vidno. Dobrá babetka, pekná. Potom máme tu od... Nevadí, že pošlu zítra. Neposlal. Typek zabudol asi poslať, takže si kúkneme takto jeho storku. Pitbike tu má dajaký RFZ 125. Dobrý polep. Má aj svetlo má. Dobre, ďalej máme tu Alexa. Poslal nám fotečku. Pekne na lúke. Pekná babetka, červená. Ten tiež, jak aj s Jurovou babetou, na starší model. Sú vlastne novšie tie nálepky. Vidíme Eco. Aspoň dajaké má, nejak ty. Hej no. Ja furt, že
Nekúpim si, pretože budeme lakovať vždy, že budeme ju farbiť a pritom nič sa nedeje. No však. A vidíme aj tu nejaký držiak na telefón. Ten istý, čo ja tu mám, počkať. Dobre. Opa. Tu nám aj vlastne napísal nie je aj Photoshop. popis. Bol menený karburátor s výkonom na Delorto, reťazové kolesko z 13 na 16. Bola vymenená rozeta na menšiu, len si nepamätám koľko zubov teraz tam je. Vzadu. Tiež už má vychodené tie, Mm. vidíš. Takže zelená taká babetka, tu nejakú nálepku vidíme, tiež na starý typ, staré nálepky, super. Ale plne už schodené. Hej, také už vyčuchané. Sportbike Formula 1, jak ja mám, ne? Delortik opäť karburátor, vidíme aj košík biely zozadu, svetlo má, všetko má, super. Poslal nám jednu fotku. No, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Takto je to video rozdelené, pretože strašne veľa tu toho je. No a očakávajte čoskoro druhú časť.